Ahojte, ja som Alexis a vítam vás pri druhom dieli našeho Let's Playa. Takže vidíte, že som trošku hral za kamerou, mám nejaké jedlo. Som si získal jedlo nejaké. No takže dneska sa vyberieme do Warp Star 04 a tam si nazberieme nejaké drevo. Postavím sa nejakú chalúbku a budeme tam bývať. Takže ja idem do Warp Star 04. Nájdem si tu nejaké stromy a postavím si tu nejakú chalúbku. Lenže problém je v tom, že ja tu veľa stromov nevidím, takže asi nebudem mať veľa dreva. Nejde to rúbať. No i tak pôjdeme trošku ďalej, možno tam budú nejaké stromy. Za tou horou možno nejaké budú. Kto vie? Ja sa najem, keď mám to mäso. A tam je nejaký strom, ten by mohol ísť zrúbať. On je už zrúbený. Jo, ale nejaké drevo to ostalo. Aspoň na crafting. My si položíme crafting a skúsime ešte nejak zrúbať tento strom, aj keď neviem jak. Už viem. Tak, ako budeme... Nedotiahnem. Tu je drevko. Tam ešte je. Dotiahnem. Aj na toto. Dosiahnem. Takže ešte si narúbeme, zabijeme si ovečky, aby sme mali posteľ. Mám. Dobre, mám 3 vlny. Pozrite, tam sú nejaké stromy. Aj tu sú. Ale to už pôjdu rúbať, lebo už sme odlišli z Warp Star 04. Takže už to pôjde. Dobre. Pozrite, kúsok púšte. Ideme na pavúka. Kvajs. On sa chcel byť, tak som sa z ním pobal. Počkaj, my si zistíme, koľko máme money. Wow, 115. Dobre. Drevo, poď ku mne. Dobre, stavaj 4. Ja či narobíme taký sták. Alebo radšej pol stáku surového a
pustíme sa do stavania chalúbky. No, pozri, prasátko. Nechám ho už tak. Nech je prasátko prasátkom. To je 40. Ešte nejaký strom by tu nebol? Nenašiel sa. Ale pozrite, sapling si môžeme aj zasadiť, keď máme saplingy. Z kosti si urobíme bone meal. Vidíte, mňa to nenapadlo. Zrobíme si stromček. 2 stoky. Také aj cestať. Dobre, to by sme sa už mohli spúšťať do základov chalúbky. No, mohli by sme to už tak aj trošilinku začať končiť, ale ešte nie, urobím si tie základy. Tu niekde by to mohlo byť. Taký domček. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8, alebo neveď, máme lopotu. Urobila tú chalúbku takú maličkú, keď je to chalúbka. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ešte si tu urobíme takú rezidenciu. Skúsime, či nejde s tým. Ide. Robíme si s týmto rezidenciu. Raz. Select word. Raz. Create domov. Vytvoril si rezidencii domov. Opúšťať domov. Dobre, je tu rezidencia. Takže by sme to mohli aj tak ukončiť. No takže, keď sa vám páčilo, dajte like, prípadne odber a my sa vidíme v ďalšom dieli. Čaute.